vás vítam u dnešného videa. Dneska budeme robiť ochutnávku sladkostí, takže poďme na to. Ako prvé, veľmi populárne na internete je, prosím pekne, dubajská čokoláda. A dúfam, že to bude aj tak vyzerať na obrázku, ako to je, hej. Takže to je ako prvé. Druhé je od Kalina a je to, prosím pekne, čaj. Privítajte, Popstarty. Je to jahoda a máta. Takže dúfajme, že to nesklame. Takže to bola dvojka. Ako predposledná, takže tretia sladkosť. Píše tu vonka. Áno, je to čokoláda a aj film. A je to Nerf Fruit. Takže to je ako tretia sladkosť, predposledná. A ako štvrtá sladkosť, posledná, tu som si nechala nakoniec. Má to bublinky, je to kyslé. A je to Here Hands, prosím pekne, sour peach soda. Takže to broskyňa, je to veľmi kyslé. Takže to si ideme ochutnať. Let's go. Be like Emušik pri otváraní čokolády. Padá no. To nejde otvoriť, really. Halleluja. Už. Mne prišla roztopená. Ale krásne to vonia, really. Tak toto vyzerá nejak. A tak toto vyzerá. No. Takže poďme si ju rozlomiť. Oh my god. Oh my god. Trošku sa mi to tu. Čakať. To vyzerá dosť dobre. Poďme si ochutnať toto tu na, také trošku, no. Je to dobré, je to sladké. Nie je to až tak sladké. Ako, ja tam zjedím iba tú čokoládu, lebo to bol strašne maličký kúsok. S tou iba čokoládou. Poďme si a hudne už takýto kúsok. Ja sa veľmi ospravedlňujem, že nemáme svetlo, ale nejde nám elektrika. Ale vyzerá to dobre. Tam sú viac tej tahiny. Tahiny, ne? Hej, tahiny. A to strašne chrumká. Tie tahiny sú trošku viac pripálené. Takže dáva tu tam tú chuť takú trošku horkastú. No to nevadí. Je to dobré. Je to dobré. Ako... Dom to mala čokoládu. Nie je to nejak že extra sladké, ako som hovorila. Je to vážne, že dobré. Neviem, či počujete, jak chrumá. Ale z toho budem čotiť ASMR, lebo je to tak strašne chrumá. Neviem, či to počujete, ale ak nie, tak mi proste musíte veriť. Ak áno, tak dajte odber. Ak nie, dajte like a ak áno, dajte odber. Prosím, chcem dosiahnuť 70 odberateľov, takže
prosím, klikajte na odber. Budem vám veľmi vďačná. No a my sa vrhneme na ďalšiu sladkosť. To si nechám na zajtra. Ale toto čokoláda really, takže okolo 5 eur. No, ideme na ďalšiu sladkosť. To je Popstar Tea. Je to nápoj s príchuťou jahoda a meta. Od Kalina, no. Takže poďme si to ochutnať. Ak neviete, kto je Kalin, tak naspieval Pistácie. A my love, nechcíte. No proste poznáte to určite. A aj VIP pesničku sa volá. Takže hľadajte na internete. Vonia to sladko, ako inak. Ale tam cítiť tá jahoda a jak keby tam dali úplne metu, jak keby tam dali úplne listočky mety. Ako inak je mušík, hejže. Ideme ochutnať. Tak, na nezdravie. Po tej čokolády je mi to strašne málo sladké. Ale ak mám byť úprimná, chutí mi to. A na začiatku cítiť tam, ako necítite tam až tak tú jahodu, ako písali, ale metu tam cítiť viac. Ako, nepila by som to, že každý deň, ani že každý prvý týždeň, ale raz tak za 2 týždne, 3 týždne, možno by som si to aj dala. Lebo je to fakt dobré, ak má byť úprimná. A mne sa páči to logo reálne. Popstar Tea, a tu je ešte že zelená hviezdička ako meta. Mne sa to páči proste. Ideme na ďalšiu sladkosť. Ďalšia sladkosť je Nerds Candy Fruit. A tu, ako som spomínala, je vonka. Si robíte z mňa srandu. Poďme to ochutnať. Zisťujem, skade sa to otvára. Ale to je asi jedno. Ja som sprosta. Kamo, tu je. Ja sa bojím, že to nejak vytrusím, alebo nejak tak. Viete čo, radšej to budem takto otvárať. Lebo ja sa fakt... Aha, no. Mala som sa prečobať. Tam to nie je, že v žiadnom obale, hej. Takto, hej. Nejak. Takže poďme si to ochutnať. K tomu sa ani nedostanem s rukou. Proste tak musím nastaviť ruku. Tak proste. No, niečo mi vypadlo. Ako strašne málo mi vypadlo. Mám tu, že 1, 2, 3, 4, 5, 6 takých maličkých guľôčok. No, každopádne nevadí, ideme ochutnať rúžovú. Keď to cmuláte, chutí to ako skitlsky. Kyslé skitlsky. Ale je to dobré. Really, asi druhá najlepšia sladkosť, ako sme tu mali. Zatiaľ. A ešte som vám zabudla povedať, áno, takto pri predposlednej sladkosti, že tieto všetky sladkosti budem ohodnocovať na part 2, takže určite mrkajte a ideme ďalej. Ako, je to dobré. Veľmi dobré. Ale iba tie rúžové chutia, ak Skittles. Really. Ostatné chutia jak Nerds. Protože ideme na ďalšiu sladkosť. No a ďalšia sladkosť, ako posledná sladkosť, som sa na to najviac tešila. Je toto Warhands Sour Peach Soda. Takže poďme si to ochutnať. Najprv takto, lebo to má v sebe strašne veľa bubliniek.
Dúfam, že nebudem hyperaktívna. Potom to tu nám, lebo ma trošku poznáte. No, dobre. To nejde otvoriť. To nejde otvoriť. Ľudia, halo, help me. Je, že to už to všade vybuchne. Taká... Voňa to je jak nejaký energický nápoj. Voňa to tak umelo dosť. Prečo asi? No nič, poďme to ochutnať. Na kyselosť. Tá broskyňa tam vôbec není cítiť. Toto a toto nemôžem porovnávať. Toto ešte tá príchuť tam je cítiť. Ale toto, prosím vás, ako... Áno, je to kyslé, ale mám pocit, že tie bublinky to robia tak. Ak počujete, tak to dosť dobré ako chutí to dosť umelo. Nekupovala by som si to viac, možno inú príchuť ako toto. Ja som išla na istotu, že to bude ako fakt dobré. Ale Peach ma tentokrát sklamala, lebo Peach nikdy nesklame, ako sa hovorí. No, tak teraz ma sklamala. No. Takže ja sa vám ozvem za chvíľku. Ako môžete vidieť, mám tu prvú ochutnávku, čo sme mali. A to je dubajská čokoláda a ideme ju ohodnotiť ešte raz. Takže všetko si ešte raz ochutnáme, ohodnotím to od 0 do 10. A v parte 2 uvidíte, ako to dopadlo. Že aké bolo prvé miesto po 4. miesto, hej. Možno, že proste... No, uvidíte v druhej časti, takže poďme na to. Takže dáme z tejto polky. Tam je strašne hrubá tá čokoláda. Takže tam je trošku ťažšie rozkúsať. Takže dubajské čokolády dávam presne